Tento obraz je dlhé roky predmetom akademických debát, čo z neho robí jeden z najtajomnejších obrazov na svete. Na prvý pohľad vyzerá veľmi jednoducho, avšak počas rokov sa mnoho odborníkov snažilo prísť na to, čo by mohol znamenať. Ústrednými sú na obraze postavy muža a ženy. Obidvaja sú pred hradbami neznámeho mesta a vyzerá to tak, že sa blíži búrka. Žena na rukách drží dieťa. Muž je najčastejšie označovaný za Adama z Biblie, vojaka, pastiera či mladého šľachtica. Žena znázorňuje podľa odborníkov Evu, Pannu Máriu alebo prostitútku. Na streche v pozadí je tiež možné vidieť bociana, čo pre mnohých symbolizuje lásku rodičov k ich deťom. Nikto však zatiaľ neprišiel s odpoveďou, čo by mali reprezentovať biele zbúrané stĺpy, ktoré boli pre maliara zjavne veľmi dôležité. Obraz pôsobí pokojne, avšak vo vzduchu je cítiť napätie z blížiacej sa búrky. Podľa talianskych odborníkov by mesto v pozadí mohlo predstavovať raj a postavy by mohli byť Adam a Eva s ich synom Kainom. Podľa gréckej a hebrejskej mytológie by potom blesk na nebi mal reprezentovať Boha. Ak by sme mali tejto interpretácii veriť, tak obraz zachytáva práve moment, kedy Boh vyhnal Adama a Evu z raja. Pre mnohých je terasa kaviarne v noci jednou z Van Gogových najdôležitejších malieb. Scéna na obraze je veľmi jednoduchá. Niekoľko ľudí sediacich v noci na terase, popíjajúc v poloprázdnej kaviarni. Vyzerá to však tak, že na tomto obraze Van Gogh znázornil viac ako len pokojnú pouličnú scénu. Veľa odborníkov na umenie si myslí, že tento obraz je Van Goghovým zobrazením biblickej poslednej večere. Jedným z ich argumentov je, že Van Gogh bol ako syn kňaza veľmi pobožný. Kvôli tomu veľa kritikov verí, že mnohé z maliarových pôvodných obrazov sú jeho stvárnením známych kresťanských obrazov. Obraz poslednej večere namaľoval na konci 15. storočia Leonardo da Vinci a znázorňuje poslednú Ježišovu večeru s apoštoľmi pred jeho ukrižovaním. Ak zrátate postavy na Van Goghovom obraze, zistíte, že je ich tiež 12. V strede medzi nimi stojí postava s dlhými vlasmi. Možno, že ide len o náhodu, avšak na podporu tejto hypotézy poukazujú odborníci na niekoľko krížov ukrytých na obraze. Jeden z nich je priamo nad postavou, ktorá by mala reprezentovať Ježiša. Van Gogh sám nikdy nespomenul, že by tento obraz mal náboženský význam, avšak v liste svojmu bratovi Theovi, ktorý napísal pár týždňov potom, ako obraz namaľoval, píše, citujem: To nezabráni mojej veľkej túžbe po, ak sa to vôbec odvážim napísať, náboženstve. Preto, keď idem von, aby som maľoval hviezdy, vždy snívam práve o takom obraze. Renesancia bola obdobím učenia a objavov. Predstavovala tiež etapu v ľudskej histórii, kedy umelci radi ukrývali do svojich diel tajné odkazy pre pozorného diváka. Michelangelo nebol výnimkou. Jeho maľba na strope Sixtínskej kaplnky znázorňuje v 9 obrazoch stvorenie sveta podľa knihy Genesis. Zaujímavejšie však je, že Michelangelo do tohto dobre známeho príbehu ukryl ešte niečo. Michelangelo bol geniálny umelec, sochár a architekt. Iba málo ľudí však vie, že bol tiež expertom na ľudskú anatómiu. Už vo veku 17 rokov pýtval Michelangelo tela z cintorína a všetky svoje poznatky zaznamenával v náčrtoch a poznámkach. Po viac ako 500 rokoch teraz vieme, že tieto poznatky Michelangelo využil aj pri maľovaní jeho najznámejšieho diela Stropu v Sixtínskej kaplnke. Ukrytá v šatách a tvárach postav
sa podľa niektorých ľudí ukrýva séria nákresov orgánov ľudského tela. Jedným z nich je mozog ukrytý na krku a brade Boha na obraze nazvanom Oddelenie svetla od temnoty. Mozog by sa mal podľa mnohých ukrývať aj v najznámejšom obraze Sixtínskej kaplnky. Ide o asi najikonickejší obraz ľudstva – stvorenie Adama. Aj keď niektorí ľudia tieto názory spochybňujú a hovoria, že ide len o náhodu, odborníci tvrdia, že ťažšie by bolo vysvetliť, že toto všetko Michelangelovým zámerom nebolo. Kontúra na tomto obraze obsahuje všetky časti mozgu. Mozoček, zrakový nerv či podmozgová žľaza sa dajú vidieť na obraze. Telo muža podopierajúceho Boha by malo byť predĺženou miechou a zelená stuha na jeho ramene by v takom prípade bola krčnou tepnou. Aký dôvod by ale Michelangelo mal, aby ukryl do týchto malieb náčrty rôznych častí ľudského tela? Väčšina expertov si myslí, že to bol umelcov pokus, ako sa odplatiť cirkvi za jej pohŕdanie vedou. Aj keď tento renesančný obraz vznikol už v 15. storočí, ľudí fascinuje dodnes. Väčšina ľudí pripisuje autorstvo Dominikovi Ghirlandaiovi, avšak skutočným autorom tohto obrazu by mohol byť aj niekto iný. Dvaja maliari, ktorí sa spomínajú najčastejšie, je Jacopo del Selaio a Sebastiano Mainardi. Práve Mainardi bol učencom a švagrom Ghirlandaia a dávalo by preto zmysel, že obraz mohol namaľovať práve on a autorstvo bolo neskôr prisúdené Ghirlandaiovi. Na obraze je Panna Mária s malým Ježišom a svätým Jánom. Nad Máriiným ľavým ramenom je oválny objekt, ktorý žiari. Tento objekt namaľoval maliar s veľkým detailom a isto chcel, aby bol na celom obraze dobre viditeľný. Na pravej strane obrazu je vidieť muža a jeho psa, ktorý má čiastočne otvorené ústa. Aj muž, aj pes sa pozerajú hore na niečo na oblohe. Muž si oči zakrýva pravou rukou naznačujúc, že objekt, na ktorý sa pozerá, je extrémne žiarivý. Objekt má oválny tvar, tmavú farbu a zo všetkých jeho strán svietia svetlá. Obraz preto počas rokov samozrejme podnietil veľa špekulácií o tom, že na obraze je namaľované UFO. Táto hypotéza je však spochybňovaná väčšinou odborníkov, ktorí hovoria, že tento objekt by mal reprezentovať Boha alebo anjela. Na mnohých obrazoch z tohto obdobia sú totiž na oblohe namaľované práve takéto postavy v podobných situáciách. Prívrženci hypotézy o UFO to samozrejme nespochybňujú a tvrdia, že množstvo obrazov znázorňujúcich postavy na nebesiach len ďalej podporuje ich hypotézu o mimozemskom objekte. Mona Lisa je asi najslavnejšou maľbou na svete a najnavštevovanejším obrazom vo francúzskom Louvre. Zahalený tajomstvom, tento enigmatický obraz metie odborníkov na umenie a historikov po stáročia. V roku 2010 sa talianským expertom podarilo do skladačky pridať ďalšie kúsky, keď zistili, že Da Vinci do obrazu skryl niekoľko veľmi malých písmen a číslic. Viditeľné len pod mikroskopom sú písmena L a V v pravom oku. Tieto písmená by mohli byť Da Vinciho iniciálkami. V ľavom oku sú už menej viditeľné písmená C a E, alebo by to mohlo byť písmeno B. Oblúk mosta v pozadí ukrýva číslo 72, alebo písmeno L a číslicu 2. Na zadnej strane obrazu sú číslice 1, 4 a 9. Posledná, štvrtá číslica je vymazaná. Odborníci, ktorí obraz skúmali, si myslia, že tieto číslice by mohli byť rokom, kedy Da Vinci obraz namaľoval.
niekedy počas 90. rokov 15. storočia, keď žil v Miláne. Čo znamenali ostatné číslice a písmena na obraze, však vedel asi len samotný Da Vinci. V roku 2015 francúzski vedci zistili, že pod známym obrazom sa nachádza ešte jeden portrét ženy. Konsenzus odbornej verejnosti je, že ide o prvotný Da Vinciho náčrt predtým, ako namaľoval tento najznámejší obraz na svete. Ahojte, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like alebo napísať komentár, určite si ho prečítam. A ak ma chcete sledovať aj počas týždňa, tak môžete dať follow na Instagrame alebo Facebooku. A ak mi chcete naozaj pomôcť, tak podporte Tajomných 5 na Patreon. Ďakujem a čaute.